Srdečne vás všetkých zdravím. Dnes tu máme výklad na tému, ako môžete ozdraviť svoj vzťah so svojou najbližšou rodinou. Výklad som pripravila v spolupráci s vašimi svetelnými spirituálnymi sprievodcami a je spravený pre 3 skupinky, z ktorých si môžete ktorúkoľvek vybrať, a to podľa toho, ku ktorej sa budete cítiť intuitívne priťahovaní. Čiže bude vás lákať číslo alebo obrázok, ktorý je k nej priradený. Prirodzene vybrať si môžete aj 2 alebo aj všetky 3 skupinky. Zároveň je dobré vedieť, že nech sa k tomuto výkladu dostanete v akomkoľvek čase a na akomkoľvek mieste, práve vtedy je vhodná chvíľa k tomu, aby ste si ho prezreli. Takže nezvažujte čas, v ktorom bol tento výklad uverejnený, ale venujte mu pozornosť vtedy, keď si ho do života pritiahnete. A nikdy nie náhodne. Za každú vašu spätnú väzbu som veľmi vďačná a dúfam, že vás výklad poteší a povzbudí. A aby ste si mohli skupinku či skupinky vybrať bez náhlenia, pokojne si teraz toto video pozastavte a potom si v popise videa vyhľadajte odkaz, tzv. Časovú značku, ktorá vás preklikne vo videu na práve tú skupinku, ktorú ste si vybrali. Zdravím vás, prvá skupina. Dnes si robíme výklad na tému, ako môžete ozdraviť svoj vzťah so svojou najbližšou rodinou. Opäť nás budú doprevádzať vaši spirituálni svetelní sprievodcovia, ktorí vás pravdepodobne k tomuto výkladu doviedli. Ideme si teda robiť výklad, ideme zistiť, ktorými kartami nám svetelné bytosti budú pomáhať pri tomto výklade. Takže silno nám odpovedali tieto tarotové karty. Volajú sa andelské tarotové karty. Dobre, a ideme teda sa opýtať, ako môžete ozdraviť svoj vzťah so svojou najbližšou rodinou. Dobre, takže vyšla nám už prvá karta, ideme si, či nám je určená. Dobre, takže vyšla nám zatiaľ veľká arkána, cisárovná. V tomto prípade ju zobrazuje archaniel Gabriel. V tomto tarote. Ideme sa pýtať ďalej. Dobre, vyšla nám ďalšia karta, kráľ vody. Ideme ešte ďalej. Dobre, vyšla nám aj kráľovná vzduchu, ale ešte zistím, či áno patrí. Aj predtým som ju videla, ale nebola som si istá, či patrí do výkladu, ale teda patrí kráľovná vzduchu. Dobre. Vrátime si ju sem. Dobre. A ešte zistíme, či nám tieto karty, ktoré tu povychádzajú, patria. Asi nie, takže ešte skúsime vymiešať. Či ešte nám niečo poskytnú, nejaké informácie cez jedné karty. Dobre, tak ukážem, že si ďalšie karty nám nechcú ponúknuť zatiaľ. Ale na spodku nám niečo vyšlo. A nebude to, predpokladám, že náhoda.
Dobre, takže do výkladu nám ešte patrí táto karta cisára. A tu nás zosobňuje Archaniel Michal, alebo teda aspoň k nemu patrí. Dobre, vyzerá to zaujímavo. Tu na konci balíčka ešte potom je 5 vzduchu. V klasickom tarote je to 5 mečov, čo znamená, je to ako keby karta konfliktu. Uvidíme, o čom tento výklad naozaj je. Mohol by sa týkať nejakého konfliktu. Mohol by predstavovať nejaký konflikt. Dobre, dajte chvíľočku. Najprv sa pozrieme na to, čo tu vlastne nám v podstate ponúkli. Najprv tu máme cisárovnu a cisára. To si hneď všimneme, že to je pár. Čísla sú 3 a 4. A potom si všimneme, to sú teda karty veľké arkány, ktoré následujú vo sebou v tarote. Potom je tu kráľ vody a kráľ na vzduchu. Dobre. Takže, našou najbližšou rodinou, ale ešte si úplne nie som istá, ale všetko evokuje vo mne to, že tu ide ako keby o konflikt medzi vami a druhou milovanou osobou. A mám pocit, že to bude ako keby váš partner alebo partnerka. A ešte sa pozriem, či je to nič iné, nejaký iný vzťah tu nevidím. Takže dajte mi prosím chvíľku. Dobre, takže myslím si, že naozaj pôjde o vzťah s niekým, ktorý je vám veľmi blízky. Čiže pravdepodobne máte nejaký konflikt s ním alebo nejaký vážny problém. Lebo tu na tieto koníky sa, ako keby vy sa nepozeráte sami, vy sa navzájom na seba nedívate. A tieto koníky vlastne sa nehádajú tak, že by si tie rožky zavrtali alebo že by sa nejak proste narážali do seba, ale práve naopak oni sa na seba nedívajú. Nedívajú sa na seba proste. Takže neviem, či ide o vážne partnerstvo medzi vami, ale môže to byť aj manžel alebo manželka, pretože cisár a cisárovna znamenajú vo výklade, alebo môžu vlastne v romantickom výklade, alebo predstavujú aj zákonitého manžela a manželku. A tento pár sa na seba vôbec nedíva. Pretože nás sa tu vlastne ako keby, cisárovna sa ako keby stará o svoje dieťa, alebo teda ich spoločné dieťa, a vlastne v podstate vôbec sa nedíva na toho manžela a ten manžel, ten cisár sa tiež nedíva vlastne v podstate na ňu. Sú to veľmi silné osobnosti a v podstate ona je cisárovna, on je cisár, čiže sú rovnocenní v tomto smere, v tom postavení. Takže tam je ako keby tá rovnováha medzi vami. A tie karty tu naznačujú, aj to isté naznačuje kráľovna vzduchu, je to veľmi silná osobnosť, táto žena. Pozná svoju pravdu a vie si ju hájiť, vie teda takže rozumne vie premýšľať, rozumne vie uvažovať. Môže to byť samozrejme aj muž a možno potom, ale skôr si myslím, že ide o ženu. A tu máme zase kráľ, lebo vlastne tie karty, dvorské karty, nikdy nie sú o tom pohlaví.
Oni vlastne predstavujú síce energiu určitú ženskú silu, ale tú ženskou silou alebo tú mužskou silou môže disponovať tak muž ako aj žena. Čiže to nie je o pohlaví. Ale tu sa nám zobrazila už vlastne tá cisárna. Už sa nám tu zobrazila práve kráľovná vzduchu. Takže myslím si, že ide o ženu. Čiže tá žena v páre, neviem, či si to vy, alebo je to vlastne vaša partnerka, ona je veľmi rozumná a vlastne v podstate veci berie cez nejakú logiku. Ale teda udrží si hlavne tú svoju pravdu, čiže je rozhodná. A zase ten kráľ vody vie tiež určité svoje veci, je to tiež veľmi silný muž, ktorý je emocionálne vyzretý. Čiže ako majú obidvaja ste veľmi silné osobnosti, možno spolu zrovna nekomunikujete, pretože ona tiež vyzýva síce často ľudí k tomu, aby vlastne v podstate nejak ju presvedčili o opaku, teda vyzýva svojou pravdu tých druhých. V tradičnom darote tak tá karta aj vyzerá, ale ona si tu vlastne drží tú svoju pravdu a možno koná dokonca aj intuitívne, pretože má to, v tej guli má vlastne toho kozorca, alebo teda jednorožca, alebo sa jej radí, aby myslela intuitívne. Aby premýšľala intuitívne, pretože tou intuíciou sa vie prepojiť. Aj tá náušnica tu na tom uchu vyzerá tak, s takou farbou intuície, čiže ako keby vie sa prepojiť so svojou intuíciou táto žena. Čiže ona vie tú pravdu získať si. A zase tento muž, tento kráľ vody, je tiež veľmi kultivovaný, ako som povedala, je to emocionálne vyspelý muž, ktorý ale veľmi o svojich emóciách, o svojich pocitoch nehovorí. Takže ako aj tu nás sa nedíva vlastne na tú cisárovnu, ale je to vlastne naozaj v podstate ako keby taký, naozaj, že dá sa povedať, taký seriózny, solidný človek, silný, samozrejme, tak ako aj tá cisárovna, ničom v podstate za ním nezaostáva, čiže vy ste v tomto smere veľmi vyrovnaná dvojica. Ale teda problém je v tom, že v podstate možno nie tá žena úplne nenačúva tej intuícii, úplne sa s vami možno, úplne teda s vami, alebo áno, takže úplne tá partnerka, či ste to vy, alebo ten partner, to neviem, ale proste jednoducho úplne spolu, ako keby asi spolu nekomunikujete. Čiže aby ste, a ten muž zase tiež ako keby má tu napreložené tie ruky a čaká, že možno kým vlastne vy pocítite to, kým tá žena vlastne pocíti hĺbku tých jeho pocitov, kým vlastne uvidí alebo pochopí, čo vlastne on vie, tak on možno čaká. Ale väčšinou ten kráľ vody má tú tendenciu, že on proste mlčí ako ryba. Že proste málo komunikuje. Čiže že aby sa ten konflikt medzi vami vlastne uzdravil, bolo by skvelé, keby vlastne ten muž, ten partner začal komunikovať, keby nedržal si ten svoj názor vlastne v podstate, ale to, čo vie, že je potrebné povedať, aby to povedal. A keď si možno myslíš, že tá žena vie, že to partnerka vie, možno to nevie a ona by sa mala pojiť na tú intuíciu, pretože má tú schopnosť sa napojiť, je veľmi rozumná, čiže je to veľmi áno. Je to vlastne, inak kráľovná vzduchu vlastne funguje tak, že ona je veľmi logická tá žena. Čiže je veľmi rozumná, je rozvážna, naozaj taká rozhľadená, silná osobnosť, silná, skúsená žena. Tak ako aj kráľ vody je zrelý, skúsený muž, alebo majú naozaj také životné okolnosti za sebou, ale ona možno sa neúplne sa drží toho srdca možno, alebo tej intuície a spolieha sa len na tú logiku, na tú svoju silu svojej mysle, ktorá je naozaj veľká. Ale teda je potrebné, aby sa napojila na tú svoju intuíciu a pochopila, že vlastne v podstate o čo v tom konflikte ide, alebo kde je vlastne problém. Tá intuícia jej pomôže viac teraz ako tá logika. A jemu zase pomôže, keď sa otvorí, keď teda bude komunikovať o tom, čo si myslí, že ona vie, ale pritom to ona možno celkom nevie. Čiže potrebujete, ak teda nech už ste ktorýkoľvek čas z toho páru, jednoznačne potrebujete spolu komunikovať. Čiže nebyť tvrdohlavý, nebyť presvedčený o tom, že vlastne ten druhý to vie, ale vlastne naozaj otvoriť sa tej komunikácii. Čiže ak ste partnerka, skúsiť sa napojiť na svoju intuíciu a zistiť, čom je problém. A skúsiť naozaj mať tú vôľu komunikovať o tom. A tu je aj muž vlastne zobrazený, že tu vlastne možno, že naozaj získavate teda prístup k tomu problému cez tú intuíciu.
A tu nás, ak ste teda vy ten partner, ak ste vy ten muž, tak určite sa otvoriť tej komunikácii, hovoriť o tom probléme. Nech sa to zdá akokoľvek nezrozumiteľné pre vás, pre tú ženu to tak nemusí byť, pre vašu partnerku nemusí to celkom tak byť. Čiže nie ste úplne naozaj prepojení. Ten muž sa odvracia, aj tu má zase tie ruky tak preložené a ten cisár, že a žena sa zase takto vlastne ako keby pozerá sa ako keby do seba. A to je áno rada, že cisárovna, ona sa dokáže. Čiže ste aj kráľovná vzduchu, ste aj cisárovna, čiže dokážete sa bez problémov napojiť na tú intuíciu. Ste prepojení aj s prírodou, možno ísť do prírody a nechať si tie veci troška rozležať v hlave, napojiť sa tam možno na tú intuíciu, ak žijete vo svojej vlastnej mysli ako kráľovná vzduchu. Takže takto. Dobre, ja toto vnímam teda v tom výklade. Takto. Čiže predpokladám, že vašou najbližšou rodinou, s ktorou potrebujete uzdraviť svoj vzťah, je váš partner alebo vaša partnerka. Takže mne to logicky prichádza takto. Nie logicky, ale intuitívne, pardon. Ale logicky, lebo čítanie tarotu nie je len o intuícii, ale je to aj o logike. Dať dokopy nejak vlastne tie slova, ktoré ako čitateľka chcem vám vyjadriť, chcem vám odovzdať. Dobre, takže a máte teda nejaký konflikt medzi sebou. Dobre. Treba o ňom ale komunikovať. Treba o ňom hovoriť. Dobre, takže žena sa potrebuje, partnerka sa teda potrebuje napojiť na svoju intuíciu, netreba premýšľať len silou svojej mysle, netreba to riešiť len silou svojej mysle, ale napojiť sa aj na intuíciu. A muž by sa mal otvoriť tej komunikácii o tom. Je to emocionálne vyzretý muž, takže seriózny a taký zrelý a naozaj má teda hĺbku svojich citov v sebe, ale nevie sa celkom tomu otvoriť. Možno očakáva, že tá žena to chápe, partnerka tomu rozumie, ale vlastne vieme, že muži tiež majú problém komunikovať svoje emócie, svoje pocity, ale myslím si, že tento muž by s tým nemusel mať problém, ak sa pokúsi otvoriť tej svojej partnerke, ak jej teda na nej záleží. Ak mu teda na nej záleží. Dobre, ideme sa opýtať teda ešte vašich spirituálnych sprievodcov, či ešte vám chcú niečo odovzdať. Jak vám chcú ešte pomôcť. Dobre, takže vybrali si tieto karty. Karty, ktoré sa nazývajú The Wild Unknown Animal Spirit. Takže toto je guidebook, čiže kniha. Autorka Kim Krans. Dobre, takže ideme sa ich opýtať, akú radu by vám chceli dať ešte. Vaši spirituálni svetelní sprievodcovia. Dobre. Takže ideme na to. Akú radu by ste chceli dať ešte v prvej skupine. Ale čo by ste mi chceli, prosím, ešte povedať? Dobre. Ideme nejaké karty. Myslím, či teda patria k výkladu. Dobre, takže ukázala sa nám táto karta zajaca, ale nie som si istá, či patrí. Tak skúsim ešte raz zamiešať. Dobre, takže akurát máte prosím sa skupinu číslo 1.
Dobre, takže zase nám vyšiel tento unikorn. Čiže vyšiel nám jednorožec. Dobre, takže myslím, že to odkazuje na intuíciu. Prepojenie vlastne aj s našou dušou, pretože mesiac je za tým jednorožcom. Dobre, teda môžem skúsiť pozrieť, čo tá karta vlastne znamená ešte, ak nejakú ďalšiu informáciu nájdeme. Pozrieme sa, či to niečo pre nás bude k tomu adekvátne. Nechám vám ju tu, aby ste si na nej dívali. Dobre. Takže áno, táto karta sa spája, alebo chápeme ju ako prepojenie s vyššou múdrosťou alebo s božstvom. Takže existencia je samozrejme spájaná s pochybnosťami, ale čo nás zaujíma, čiže vieme, že unikorn, teda ten jednorožec sa nám spája vlastne znova s tou intuíciou. Čiže predpokladám, že vlastne v podstate to vaše prepojenie, alebo vlastne tento kruh, alebo dá sa povedať aj ten mesiac, symbolizuje ako keby také prepojenie. Symbolizuje vlastne spojenie, úniu, jednotu. Takže aby ste sa vy vedeli zjednotiť, aby ste sa vedeli nejak vlastne ozdraviť do toho, v tom svojom vzťahu, aby ste tvorili ďalej ten kruh, naozaj pravdepodobne v tom manželskom zväzku ste s tým partnerom alebo s tou partnerkou, tak vlastne naozaj potrebujete pravdepodobne obidvaja zapojiť tú intuíciu. Čiže nechať sa viesť tou intuíciou. Ale predpokladám, že tu je hlavne teda pre tú ženu, aby teda nemyslela logicky, aby nemyslela teda tou mysľou, ale v podstate, aby prepájala sa s tou intuíciou stále. To vidím hlavne u nej. A muž by si potreboval otvoriť to srdce. Ako kráľ vody je toho schopný. Je vlastne v podstate dosť zrelý na to, aby to urobil. Dobre, pozriem sa ešte, či niečo nám táto karta vie povedať. Dobre. Dobre, takže to je asi zatiaľ všetko. Pozriem sa, či ešte niečo nám chcú vaši spirituálni sprievodcovia dať vedieť ohľadne vašej situácie. Neviem, či ešte s týmito kartami. Nie, s týmito kartami už nie. Dobre, takže vybrali vám práve toto. Brali vám práve jednorožca. Dobre. A na konci balíčka vyšiel tento píkok. Čiže a mne to evokuje, nejdem pozerať nejakú konkrétny popis k tejto karte, ale predpokladám, že vlastne karta vlastne symbolizuje to, aby ste prekonali tú svoju pýchu, aby ste vlastne nezostali v podstate, aby ste prekonali ako keby nejakú tú svoju hrdosť. Ak v tej situácii boli ste možno zranení, jeden druhého ste možno zranili, alebo cítite sa zranení, tak aby vám toto vlastne tá vaša hrdosť alebo zranená pýcha, aby vám to nebránilo v tom, že budete nasledovať svoju intuíciu a budete komunikovať s tým partnerom alebo partnerkou. Takže predpokladám, že ešte toto je to, čo vlastne v podstate vám chceli ukázať vaši svetelní sprievodcovia, alebo teda svetelní bytosti. Dobre, idem sa ešte spýtať, ešte vám chcú niečo dať vedieť z nejaké karty? Dobre, takže ešte vybrali tieto anielské rady.
Takže viem, že niekedy tie problémy, ktoré my nevykomunikujeme ako ľudia, veľakrát nás to ťaží, veľakrát nás to bolí, ale sa to niekedy stupňuje a proste potrebujeme to väčšinou naozaj v tom mieri. Nejakými kompromismi to potrebujeme riešiť. A to, že tá zlosť, tá urazenosť, ignorancia, to proste otiahnutie sa o seba, separácia, to nepomôže. Musíme proste spolu naozaj komunikovať a spolu hľadať tie riešenia. A naozaj nechať sa viesť tou intuíciou. Keď nám tá logika, tá myseľ nám nefunguje, nepomôže nám to, tak potom máme tento veľmi silný nástroj. A to je tá intuícia. Skúste si nechať viesť tou intuíciou, nie silou svojej mysle, ak ste tá žena. A ak ste ten muž, otvorte svoje srdce tej žene. Takže toto sú anielské tarotové karty. Som ich predtým používala. Dobre, a ideme teda ešte raz skúsiť sa opýtať, či vám chcú nejakú radu dať. A teda akú radu vám chcú dať. Ešte ich vybrali. Takže ideme sa pýtať. Dobre, takže vyšlo nám viacej kariet. Či to je správne. Dobre, zistím, či nám tieto karty patria. Dobre, takže vyšla nám táto karta láska. Takže myslím si, že veľa k tomu netreba hovoriť, čiže naozaj vás podporujú v tom, aby ste sa znova prepojili vlastne spolu s tou milovanou osobou, s tým najbližším, s tým vlastne v podstate svojím partnerom, partnerkou, manželom, manželkou. Čiže tie vyššie sily, v podstate tie svetelné bytosti vás snažia sa teda prepojiť, snažia sa vám teda pomôcť, uzmieriť sa. Teda týmto vám naznačujú, že patríte k sebe. A že teda láska môže znova byť ozdravená. Tu mám pocit, že to svetlo prináša také ozdravenie. Je to taký stred, vidíte? Tu je taká ružová, ako keby farba tu je modrá, takže bledoružová, bledomodrá a tu v strede je vlastne tá taká krásna zlatá rúža. A to je vlastne tá láska medzi vami. Čiže tá ženská sila a mužská sila sa prepoja a vytvoria v láske tú zlatú rúžu. Ako keby prepojení vašich srdc. Takže to je vaša láska. Dobre. Takže neviem, či ešte vám chcú niečo povedať. Už asi nie. Dobre. Fajn. Dobre. Dobre, takže prvá skupina bez ohľadu na to, či ste muž alebo žena v tomto vzťahu. Prajem vám, aby ste si teda naozaj napojili na svoju intuíciu, aby ste komunikovali so svojím partnerom, partnerkou, aby ste si uvedomili, aká vzácnosť to je, aká krásna láska medzi vami vlastne môže existovať, keď sa znova uzdravíte. Takže váš vzťah je podporovaný svetelnými bytostiami. Máte ich podporu a snažia sa vám teda pomôcť. Čiže napojte sa na svoju intuíciu, odpovede na svoj problém, na svoj konflikt. Nájdete tam aj vlastne možno aj riešenie, ako ho konkrétne vyriešiť. Možno vám bude daná nejaká myšlienka, ale v podstate najprv ho potrebujete pravdepodobne pochopiť a potom vlastne nájsť to riešenie. V prvom rade je však dôležitá komunikácia. Neodťahovať sa od seba, ale komunikovať spolu. Takže nenechávať tie slova nevypovedané, ale povedať ich. Dobre. Tie, ktoré teda treba, aby boli povedané. Čiže
To je zase rada pre toho partnera. Nemlčať, hovoriť, rozprávať o svojich emóciách a zase pochopiť sa vzájomne. Takže vyriešiť ten konflikt, aby mohla rozkvitnúť medzi vami znova tá láska, ktorá je pre vás prirodzená a krásna. Dobre, tak ďakujem vám prvá skupina za vašu pozornosť a dúfam, že sa teda stretneme pri ďalšom výklade. Ahojte. Zdravím vás druhá skupina. Dnes sa stretávame pri výklade na tému ako môžete ozdraviť svoj vzťah so svojou najbližšou rodinou. Doprevádzať nás budú aj vaši spirituálni svetelní sprievodcovia, ktorí vás pravdepodobne k tomuto výkladu doviedli. Takže ideme zistiť, ktorými kartami nám pomôžu zodpovedať na teda našu otázku. Ako môžete ozdraviť svoj vzťah so svojou najbližšou rodinou? Dobre. Takže vybrali nám tieto tarotové karty. Už som ich predtým vo výklade používala. Je to základný tarot. Dobre. A ideme teda na to. Takže. Ako môžete ozdraviť svoj vzťah so svojou najbližšou rodinou? Dobre, vyšľam nejaké karty. Dobre, takže vyšla vám zatiaľ táto karta. Karta blázna. Dobre. Ideme ešte ďalej. Dobre, vyšla vám kráľovná pentaklov. To je v češtine, v slovenčine poznáme ju ako kráľovnú mincí. Dobre, ideme ešte zmiešať. Dobre, vyšla vám ďalšia karta. Štvorka palíc. Jedna z takých oddychových kariet, takých pozitívnych kariet tarotu. Dobre, ešte skúsime. Či nám ešte niečo povedia k tejto otázke. Skúsim, či je toto patrí. Dobre. Ešte nám patrí táto karta. Karta slnka. Ďalšia veľmi pozitívna karta. Táto karta veľké arkány. Takže už tu máme dve karty veľké arkány. Už tu máme kartu blázna a kartu slnka. Dobre, ešte skúsime, či ešte mi niečo povedia. Dobre. Takže vyšlem ešte nejaké karty.
dobre, rozmýšľam, skúšam zistiť, áno, dobre, v poriadku. Takže vyšla nám ešte táto karta, 4 mince. Dobre. A ešte jedna vyšla, ale neviem, či nám patrí. Dobre. Vyšla ešte 9 pohárov. Dobre. Čiže ďalšia pozitívna karta. Dobre. Na konci balíčka je kráľovná mečov. Dobre. No, takže za to zaujímalo tieto karty. Dajte mi chvíľku, ja sa pozriem, čo to vlastne pre nás v tomto výklade znamená. Vyzerá to všelijako, pretože vidím to, ako som povedala, dve karty, veľké arkány, čiže máme tu blázna, máme tu slnko, máme tu kartu minci, keď sa pozrieme, štvorka minci, kráľovná pentaklov, kráľovná minci, čiže môže nám to predstavovať nejakú osobu. A naozaj nám to predstavuje taký rodinný krb. Kráľovná pentaklov, to môže byť naozaj matka. Štvorka palíc sa nám predstavuje nejakú rodinnú oslavu, nejakú svadbu. Štvorka minci nám predstavuje aj niekedy, nie je to len taká ako lakomosť, alebo niekto, kto nepredstavuje len nejakú takú ako vlastnosť človeka, že sa drží za všetkú cenu, na každú cenu, že sa drží peniazy, tak to neznamená to len to, ale niekedy to znamená aj nejaké rodinné tradície. Niečo, čoho sa človek veľmi, veľmi hlboko drží, lebo to má možno prevzaté od rodičov, alebo proste spoločnosť mu to nejak tak ako keby do neho to tak zasadila, určité tradície, určité možno niekedy aj predsudky. No a 9 pohárov, to je taký spokojný muž, spokojný človek, čiže ale človek, ktorý teda vlastne nezdieľa nejak veľmi úspech s tými druhými ľuďmi, zatiaľ je však spokojný, je dosť spokojný na to, aby bol teda sám vo svojom úspechu. Akéhokoľvek druhu. Dobre, takže chvíľku mi dajte čas ešte. Idem skúsiť zistiť, čo toto vlastne všetko spolu znamená. No dobre, takže začína sa mi to rysovať. Dobre, takže neviem ešte celkom presne, čo to slnko znamená. Ale začína ma teda dojem, že niekto vo vašej rodine, alebo teda vaša najbližšia rodina, niekto, na kom vám naozaj záleží, sa svojím spôsobom ako keby vzdialil. Takže predsa
ten človek sa ako keby sa vyňal z vášho rodinného kruhu. Čiže ako keby naozaj bol sám, osamotený vo svojom úspechu. Takže stará sa vlastne o svoj blahobyt. Pretože tu je naozaj človek sám, jedna postava. Čiže má také, ako dá sa povedať to, finančné zabezpečenie, možno aj to emocionálne, je taký spokojný a je proste sám. Kdežto v podstate, čiže on sa asi zdialil. On sa vám dá sa povedať, že sa zdialil. Možno je to niekto, kto proste išiel za svojím snom, možno na nejakou prácou, za nejakým úspechom a snažil sa dosiahnuť to, čo potreboval v živote, alebo to, po čom túžil. Takže jemu sa to podarilo. Mal proste šťastie. Hej. Mal šťastie a proste možno aj táto karta slnka, aj táto karta blázna ukazuje, že tomu človeku sa darí. Že proste uveril tomu, že má šancu dosiahnuť to, čo chce, takže išiel s tou svojou vlastne vierou a podarilo sa mu dosiahnuť to, čo chcel. Mal proste šťastie, on je spokojný a vlastne naozaj sa mu darí. Čiže z jeho strany to ako keby nie je nejaký problém. On sa proste cíti dobre. V tomto smere, že proste jednoducho je obklopený tým, čo chcel. Čiže podarilo sa mu to. Len vy ste proste zostali, alebo len on a pravdepodobne teda zostal tak, že je mimo ten rodinný kruh. Takže ako vlastne vyriešiť ten problém, alebo ako ozdraviť ten vzťah medzi vami, vlastne spočíva v tom, alebo myslím si, že to spočíva v tom, že by ste sa mali proste, že by ste ho mali nejak vlastne znova vrátiť do tej rodiny. Možno ho pozvať k sebe na nejakú rodinnú oslavu. Nejak ho proste znova zapojiť do tej aktivity, do tých aktivít rodiny. Čo sa týka napríklad nejakých takých šťastných udalostí, nejakých, ja neviem, výročí svadby, alebo svadieb, alebo nejaké možno rodinné oslavy typu nejaké výročie, napríklad skôr teda ako narodeniny, že nejaké okrúhliny, keď sú okrúhle teda narodeniny, alebo krstenie. Že proste vrátiť ho späť do toho rodinného kruhu. Hej, že teda proste on je síce spokojný v tom svojom úspechu a on sa proste naozaj, ako ten blázon, aj tu, keď sa na ňo dívam, tak on sa vlastne ako keby dostal von. On je proste spokojný, jemu sa darí. On je šťastný, ale vlastne vy možno pociťujete smutok za ním, že proste nemáte ho. Takže stačí ho pravdepodobne len znova proste zapojiť do tých rodinných aktivít, aby troška vlastne prestal byť len uzatvorený v tom svojom priestore, v tom svojom úspechu, ale aby vlastne prišiel proste aj k vám. Čiže aby neoslavoval sám, ale aby to s vami zdieľal. Takže aby ste aj vy mohli byť proste spolu s ním. Čiže zapojí ho znova do tých rodinných aktivít. Nemusí to byť vždy oslavy, môže to byť aj nejaká, možno aj nejaká rodinná práca, ale viete, ako sa hovorí, že na ocot sa mnohí menej chytajú ako na ten med. Takže lepšie je, keď vlastne v podstate naozaj na niečo príjemného možno znova privediete späť do toho rodinného prostredia. Lebo áno, kráľovná pentakov vlastne predstavuje takú starajúcu sa mamu, takú láskavú mamu, taký domáci krab. Možno aj vy ste tá mama, ktorá proste s tým dieťaťom, možno so synom, možno s dcerou, nie je úplne zase v kontakte. Lebo to dieťa proste išlo si ako keby z toho vášho hniezda, z toho vášho materinského láskavého náručia išlo vlastne do toho svojho ako keby životného cieľa, ktorý dosiahlo a proste vy ste spokojné, že sa mu darí, vy ste šťastné, ale zároveň máte pocit, že teda to dieťa, ten syn alebo dcéra, alebo niekto, koho máte teda radi v tej rodine, ak nie ste matka, alebo áno, nie ste teda mama,
tak proste chcete s ním byť. Takže len to je to, že je vlastne vyňatý von z toho rodinného kruhu. On sa samozrejme pravdepodobne sám z toho proste vyňal. To, že sa sústredil na seba, čo nie je samozrejme zlé, len keď potom teda s tou rodinou stratíme kontakt, tak to nie je úplne najlepšie. Pretože tá rodina je proste veľmi vzácna pre každého z nás. Dobre, takže ešte vidíte, aj tu je tá kráľovná mečov. Väčšinou táto karta nemá takú ako keby nemá ako keby taký, že ako mama, ale niekedy je chápaná že táto žena, môžete to byť aj vy, kráľovná mečov, ako žena, ktorá vlastne je ako keby, že cíti ako keby smútok. Cíti smútok za niekým, kto jej chýba a naozaj aj niekedy aj za svojimi deťmi. Takže možno je od nich nejak vzdialená z nejakých dôvodov, čiže aj vy ste možno naozaj tá mama, ktorá je vzdialená od svojho dieťaťa, ktorému sú samozrejme skvelé dary, ale vlastne chýba vám a chcete, aby bol s vami. Čiže troška sa tie vzťahy medzi vami buď možno ochladili, alebo proste nie ste spokojná s tým, že je tak ďaleko to dieťa a nestretávate sa s ním. Dobre, a toto rukou ho ako keby naozaj pozývate, vidíte? V tomto prípade nejdete vlastne s tým mečom pravdy, ho nevyzývate svojou pravdou, ako to väčšinou kráľovná mečov robí, ale pozývate ho možno k sebe, do svojho rodinného kruhu, do svojho rodinného prostredia. Dobre, takže myslím, že toto je to, čo vlastne sme v tomto tarotovom výklade chceli zistiť a potrebovali zistiť. A teraz teda idem sa ešte spýtať, či majú nejaké rady ešte pre vás, pri vaši spirituálnej svetelnej sprievodcovia, alebo vám chcú niečo ešte iné povedať. Takže idem na to. Dobre. Takže vybrali vám ešte tieto karty. Sú to veľmi pekné karty. Karty posvátnej duše. Dobre. A ideme teda sa pozrieť, čo nám chcú ešte povedať. Takže, čo vám teda prípadne chcú povedať, alebo niečo poradiť. Dobre. Skúsime si spýtať, čo ešte potrebujete vidieť. Dobre, takže mne vyšla táto karta. Podtext je čistia a aktivuje a vytvor si posvátny prostor. Takže ja mám pocit, že oni vlastne vám naznačujú, že ako keby znova máte otvoriť svoju náruč tomu dieťaťu, že to vlastne stačí, keď ho ako keby energeticky k sebe pritiahnete, budete na ňo myslieť a budete ho vlastne znova pozývať do toho svojho náručia. A možno naozaj vytvoríte priestor na to, aby sa mohol s vami znova teda stretnúť, ale to dieťa, aby chcelo vlastne znova, aby malo nejaký dôvod prísť, teda nejakú zaujímavú, krásnu rodinnú udalosť, ako nám teda naznačuje tá karta 4 palice. Dobre, takže toto je, myslím si, že ešte rada pre vás. Čiže naozaj otvoriť náruč dieťaťu a možno vytvoriť aj priestor, čiže nie len energeticky si prijať, aby vlastne k vám prišlo, aby sa znova s vami teda stretlo, aby znova napojilo ten vzťah, ten rodinný vzťah znova. Ak nie ste mama, to nevadí, tak zase toho rodinného príbuzného môžete znova proste pozvať do svojho vlastne v podstate domova a možno práve na nejakú krásnu rodinnú oslavu. Dobre, ešte skúsime teda skúsim zistiť, či ešte vám chcú niečo poradiť. Týmito kartami. Dobre, tak ešte skúsime. Aha, dobre, tak nám ešte vyšla jedna karta.
Zaujímavé. Pardon. Ešte jedna podňuje. Aha. To nie. Dobre. Takže, ale máme tu ešte túto vnútornú múdrosť, čiže karta všímavá múdrosť. Vytváraj vnútorní harmonii. Dobre. Takže je tam číslo 3 a 4. To je dokopy číslo 7. Väčšinou je to také, je to číslo pozastavenia sa a niekedy mi to pripomína aj číslo ako keby viery. A mám pocit, že vlastne, ako táto karta vám naznačuje, že vy ste veľmi múdra osoba, že vlastne viete intuitívne a v podstate vycítiť, čo je potrebné. Aby ste teda vlastne, ak sa napríklad cítite zranená, alebo zranený, tým, že vlastne v podstate s tým najbližším príbuzným nie ste, tak vlastne v podstate sa vám radí, aby ste sa upokojili, aby ste sa ukľudnili, aby ste vlastne v podstate upokojili tie emócie a začali vlastne vnímať to svoje vnútro, začali vnímať tú intuíciu v sebe. Aby ste pochopili, prečo sú veci tak, ako sú a prečo je tá situácia vlastne taká, aká je. A aby ste si zase vlastne v podstate v sebe vytvorili taký pokoj a potom, potom sa vlastne snažili, teda naozaj, keď budete utíšená a budete vlastne vyrovnaná, tak potom sa vlastne snažte sa teda otvoriť tú svoju náruč. Takže najprv v sebe to zharmonizovať, dôverovať, že to dobre dopadne. To svetlo, ktoré dopadá napríklad na tú sovu, tak mám pocit, že to ako keby z toho svetlo z toho slnka, z tejto karty tarotovej, tá vytvára, alebo pre mňa predstavuje ako keby prepojenie so zdrojom, lebo to slnko je vlastne ako keby zdroj. Takže ako keby nechajte sa naozaj, teda uklidnite sa, verte, že to dobre dopadne a vlastne v podstate potom otvorte tú náruč. Znova energeticky sa otvorte, príjmite, že vlastne ste pripravená prijímať tú lásku, ale aj vlastne aj dávať tú lásku zo seba. Tomu vlastne možno naozaj tomu dieťaťu alebo tej najbližšej osobe, ktorú teda máte, tej najbližšej rodine, ktorú teda máte. A s ktorou sa teda chcete znova stretnúť. Alebo teda chceli by ste ju znova mať viac v tom rodinnom kruhu, viac ju do tej rodiny začleniť. Dobre. Takže chápem, že aj pre vás to nemusí byť úplne, nie je to teda úplne jednoduché. Tie emócie sú samozrejme také, keď sa cítime zranení, tak nie je to jednoduché pre nás zostať úplne v strede. Rôzne myšlienky nás samozrejme obklopujú, rôzne myšlienky sa nám mysli teda tvoria, ale teda naozaj treba sa upokojiť a potom, keď nájdete vnútornú harmóniu, budete veriť, že to dobre dopadne, že sa tá situácia môže zlepšiť, tak si to predstavte, ako sa zlepší tá situácia, otvorte náruč a skúste možno aj vymyslieť teda nejakú v podstate naozaj rodinu z oslavu alebo nejaký priestor, kde sa ako rodina môžete zase s tým najbližším príbuzným alebo s tou najbližšou rodinou môžete sa znova stretnúť s tou osobou, prípadne osobami. Dobre. Takže skúsim ešte rozmýšľať alebo pocítiť, či niečo ešte vám chcú vaši svetelní sprievodcovia povedať. Takže naozaj zostaňte pokojná, vyrovnaná a verte, že to dobre dopadne. Alebo pokojný, vyrovnaný. Ak ste muž. Dobre, pretože aj tá kráľa pentaklov je síce ženského pohlavia, ale v podstate tie karty dvorské, tie dvorné karty teda vlastne tarotu, oni síce symbolizujú určité postavy, ale
vlastne to pohlavie nie je až tak dôležité na tých kartách, pretože oni majú predstavujú nejakú energiu, ale tá energia, tou energiou môžu disponovať tak muž ako aj žena. Takže nie je tu vždy určené, že musí to byť, že keď je kráľovna pentaklov, tak sa bavíme o žene. Môže to byť niekedy aj kráľ pentaklov, alebo tá kráľ pentaklov, ako môže to byť niekedy ako muž. Hej, že tá za tou kráľovnou pentaklov je vlastne muž. A to, že možno aj on drží tú rodinu pokope, on sa o ňu stará, on ju proste ako keby stmeľuje, drží ten rodinný kozub. Aj keď väčšinou je to domena žien, alebo je to teda prirodzenejšie pre ženy, ale vieme, že na dnešnej dobe sú tie rodinné, v podstate tie rodinné, ako keby to rodinné zloženie, alebo to zloženie tej rodiny je vlastne v dnešnej dobe už nie úplne tradičné, ale také všelijaké, takže môže byť aj, že muž sa nachádza v takej pozícii v rodine. Dobre. Tak idem ešte skúsiť teda, či vám niečo chcú vaši spirituálni sprievodcovia povedať. Dobre, takže vyzerá, že už nie. Dobre, takže druhá skupina. Ďakujem pekne, že ste si tento výklad pozreli. Dúfam, že vám bol nápomocný. Ďakujem vám vašim spirituálnym svetelným sprievodcom, že tu s nami boli a že vám pomáhali takto. A že nám teda spolu nám dali teda vedieť, v čom je teda problém, takže ešte sa znova pozrime. Takže treba vytvoriť, ako som povedala, ten priestor pre toho človeka, možno naozaj pritiahnuť tú osobu, ktorú milujete, svoju najbližšiu rodinu naspäť do toho rodinného kruhu, čo nebude problém. Ak sa teda aj zharmonizujete, utišite sa, najprv si to dobre, aj sa teda napojíte možno na svoju vlastnú intuíciu, vytvoríte si takú vnútornú harmóniu v sebe a potom pekne otvoríte vlastne v podstate tú svoju náruč. Možno aj toto bolo to čisti a aktivuj. To čisti znamená naozaj ukľudniť sa, tie svoje emócie vlastne skľudniť, ukľudniť nejaké aj tak znepokojivé nejaké myšlienky a vlastne naozaj veriť, že to dobre dopadne, napojiť sa na svoju intuíciu a otvoriť náruč a vlastne premyslieť, možno niečo vymyslieť a ako vlastne toho rodinného príbuzného alebo tú najbližšiu rodinu, ako vlastne znova stiahnuť teda späť do toho rodinného kruhu. Takže a možno aj tou formou nejakej rodinnej oslavy, možno nejakej inej rodinnej aktivity, zábavnej, príjemnej a tak ďalej. Dobre, takže toľko odo mňa. Druhá skupina. Dúfam teda, že sa vám výklad páčil a že sa stretneme pri ďalšom výklade. Ďakujem. Ahojte. Zdravím vás, tretia skupina. Dnes sa stretávame opäť pri výklade, ale tento raz na tému, ako môžete ozdraviť svoj vzťah so svojou najbližšou rodinou. Aj dnes nás budú doprevádzať vaši spirituálni svetelní sprievodcovia a ideme teda zistiť, s ktorými kartami nám pri tomto výklade budú pomáhať. Takže, ktoré karty? Dobre. Takže vybrali nám tento tarot. Volá sa základný tarot. Alebo je základný kapesný tarot. Zadná strana kariet vyzerá takto. Dobre, a ideme teda na to. Takže ideme sa ich pýtať otázku. Ako môžete uzdraviť svoj vzťah so svojou najbližšou rodinou? Dobre, vyšla nám táto karta. Toto je trojka palíc. Dobre, vezmeme si ju sem hore. Ideme ďalej miešať. Vyšla nám ďalšia karta. Vyšla nám karta mesiac. To je karta veľké arkány. Miešame ďalej.
Vyšla vám ďalšia karta, ale zistím, či má byť v obrátenej polohe alebo nie. Dobre, takže vyšla vám táto karta. Kráľovná pohárov. Ale teda necháme si ju zatiaľ v tejto polohe. Vyzerá, že takto by mala byť počas výkladu. Aha. Dobre, ale energeticky sa zdá, že teda predsa len by mala byť takto. Dobre. Tak teraz ešte miešame ďalej. Vyšla nám ďalšia karta. Vyšla nám štvorka pohárov. Dobre. Skúsim ešte miešať ďalej. Ešte miešam. Dobre, vyšla nám ďalšia karta. Vyšla nám osmička palíc. To je taká karta, ktorá v sebe nesie veľmi rýchlu energiu, jednu z najrýchlejších v tarte. Palice sami o sebe z časového hľadiska predstavujú vlastne jeden deň, takže to je veľmi rýchla energia. A tieto palice sú, týchto 8 palíc, to je karta takej naozaj rýchlej energie, rýchlych správ, takých rýchlych zmien. Takže ideme pozrieť sa ešte. Dobre, ešte jedna karta vyšla, zistím, či patrí do výkladu. Aha, zatiaľ ešte nie. Dobre, tak ešte skúsime jednu vymiešať, uvidíme, či nám dajú. Takže vyšla nám nejaká karta. Dobre, vyšla nám ešte dvojka pohárov. Čiže dvojka pohárov je to karta priateľstva, karta ľúbozného, romantického partnerstva alebo aj len takého partnerstva. Je to veľmi dobrá karta rovnováhy. Tak ideme zistiť, aký problém vlastne tu nám je. Na konci balíčka máme kňaza. Dobre, takže ideme na to. Ešte sa teda opýtam, či chcú ešte niečo nám povedať. Nie, už teda nechcú miešať karty. Dobre, takže skúsime z tohto tarotu, z týchto kariet teda, tarotovi skúsime vydedukovať. Ako môžete teda ozdraviť svoj vzťah so svojou najbližšou rodinou. Dobre, takže najprv sa pozrieme, aké zloženie kariet tu máme. Máme tu veľkú arkánu mesiac. Čiže to je táto karta. Väčšinou predstavuje nejakú tajomnú energiu alebo niečo, čo nám je skryté. Nerozumieme celkom presne tomu, na čo sa môže... Nerozumieme teda celkom možno celej tej určitej veci, určitej situácii, pretože ju celkom jasne nevidíme. Je to totižto svieti nám na cestu alebo na tú situáciu, vlastne ako keby svieti mesačné svetlo, ale to nie je také jasné ako to slnečné. Takže niečo nám môže byť skryté, niečo môže byť tajomné. Máme tu veľa kariet pohárov. Máme tu kráľovnú pohárov, tá nám vyšla takto, pôvodne. A ešte stále mám pocit, že tá energia je možné ju aj tak čítať v tomto výklade, takže uvidíme, ako to bude ďalej. Potom tu máme kartu 4 poháre. To je väčšinou karta, ktorá vlastne naznačuje, že sa nám ponúka nejaká pomoc, ale my sme určitým spôsobom nejak zamrznutí vo svojich myšlienkach, vo svojich emóciách a troška sklamaní z toho, čo nám predtým nevyšlo. A nevšímame si tú pomoc, ktorá sa nám ponúka.
No a dvojka pohárov, ako som povedala, karta priateľstva, partnerstva, či už romantického, ľubostného, alebo je to karta takých pracovných partnerstiev, ale jednoznačne tu medzi dvoma ľuďmi, medzi dvoma silami existuje vlastne taká dokonalá rovnováha a čistota. Dobre, a potom tu máme kartu palíc. 1, 8, to je táto karta, 8 palíc a máme tu kartu 3 palice. Takže 3 palice nám väčšinou symbolizujú taký nejaký, ako keby, dá sa povedať, úspech, návratnosť našeho predchádzajúceho snaženia, lebo táto karta je spájana vlastne ako keby s takým, dá sa povedať, že obchodníkom, kupcom, ktorý poslal svoje lode do ďalekých krajín, kde vlastne chcel s nimi obchodovať a v podstate už sa díva, že sa mu tie lode vracajú, vidíte ich tu, a vlastne teda získava teda vlastne, je to taký prísľub vlastne toho úspechu, ako keby vidí návratnosť, už pomaly vidí návratnosť toho, čo vlastne investoval, čiže vlastne zisťuje, že jeho úsilie nebolo vynaložené zbytočne, ale teda, že sa mu darí teda vlastne získať v podstate to, po čom túžil, že to úsilie nebolo marné, ktoré na to vynaložil. Dobre, tak ideme sa pozrieť ešte teda, čo to vlastne komplexne znamená, tento výklad s týmito kartami. Dajte mi chvíľočku. Takže vidím, že vyzerá to ako keby, že ide vlastne o tú najbližšiu osobu a tá najbližšia osoba vám ako keby skrýva svoje city. Nechce vám ich ako keby prejaviť. Ako keby sa skrýva pred vami. Dobre, takže predpokladám, že tieto karty nám naznačujú v tejto prvej časti, čo sa vlastne deje. Čo sa vlastne deje medzi vami a tou osobou, ktorú máte teda radi ako najbližšiu rodinu. Možno je to nejaký priateľ, nemusí to byť úplne pokrvný príbuzný, alebo môže to byť samozrejme aj partner alebo partnerka. Nevylučuje sa to, ale teda čo sa vlastne deje. Takže na tejto prvej karte mám pocit, že to ste vlastne vy. Vy sa pozeráte na to more, tentoraz nie ste v tej pozícii nejakého obchodníka či kupca, ale ide vlastne o to, že vy vyzeráte toho človeka. Hľadáte ho, je to ako keby cesta, vidíte, tam je more. A vlastne v podstate nie všetko úplne vidíte, nevidíte všetky veci, nevidíte všetky tie emócie, ktorý ten človek vlastne, tá vaša najbližšia osoba vlastne v sebe drží. Pretože kráľovná poháru je typická tým, že vlastne v podstate ona neodkrýva v tom pohári sa vraví, že má svoje emócie a nie každému odkryje to veko. Nie každému ukáže vlastne, čo v podstate naozaj cíti. Takže tá osoba vám nie je otvorená, ona je tak ako keby, dá sa povedať, uzamknutá v sebe a nevidíte úplne jasne do jej srdca, pretože ona vám to srdce neukáže. Takže máte s tou osobou teda nejaký problém a vlastne v podstate je to kvôli tomu, alebo je to tak ťažko riešiteľné, lebo nevidíte do nej. Ona vám neukáže v sebe, čo má, pretože nechce. A vás to vlastne mrúti, alebo vás to možno aj dosť trápi a ste naozaj zamyslení, že čo s tým teda. Vy ste táto štvorka vlastne týchto pohárov, čiže túto štvorku pohárov, to ten človek, ktorý tu sedí a dúma a premýšľa nad tým, že prečo to tak je.
A to ste vlastne vy. Ale vám sa ponúka nejaká príležitosť. Prichádza k vám nejaká príležitosť, ktorá vlastne vám v podstate, alebo máte okolo seba nejakú príležitosť, nejakú pomoc. Niekto alebo niečo vám môže pomôcť, aby ste sa vlastne k tej osobe dostali bližšie. Aby ste sa s ňou nejako komunikovali. Možno tieto palice tu nám naznačujú, aby ste ju kontaktovali, tú osobu, aby ste s ňou komunikovali, či už prostredníctvom SMS alebo listov, alebo možno, aby ste ju nejak vyhľadali na internete, možno prostredníctvom e-mailu, alebo možno tieto palice naznačujú, že niekto iný vám nejakú informáciu poskytne. No v každom prípade myslím si, že tu sa vám ponúka nejaká príležitosť, aby ste sa s tou osobou stretli. Ten pohár nie je zakrytý, všimnite si to, že tu je vlastne ten pohár v podstate zakrytý a tu vám ako keby prichádza príležitosť, ako to odkryť to srdce toho človeka. Čiže možno je to aj pozvanie k tomu, aby ste sa troška zamysleli nad tým, možno aby ste na chvíľu sa utíšili a skúsili sa napojiť na svoju intuíciu. Čiže to vyzerá, ako keby ten človek bol tak trocha meditácii, čiže možno troška zostať meditácii, ak dokážete meditovať a troška sa napojiť na svoju intuíciu a premýšľať nad tým, že vlastne aké máte naozaj možnosti. Možno sa cítite zaseknutí, neviete, čo s tým druhým človekom urobiť, ako sa s ním, ako vlastne v podstate ten problém s ním vyriešiť. Nevidíte všetko úplne jasne, lebo on vám to vlastne neumožní. Ale teda máte nejaké príležitosti, takže rozhľadnite sa okolo seba. Aké príležitosti máte, aby ste sa s tým človekom možno stretli, aby ste lepšie odhadli jeho naozaj skutočné emócie, jeho skutočné srdce. A možno skúsiť sa otvoriť tým možnostiam a potom vlastne v podstate získate možno nejaké informácie o ňom, možno nejakú rýchlu správu, alebo vám skúste ho kontaktovať aj vy. Skúste mu napísať, skúste sa s ním možno stretnúť. Lebo táto karta naznačuje také stretnutie tých dvoch srdc, tých dvoch priateľských srdc. Čiže skúste ho vyzvať možno naozaj otvorene mu povedať, ale tak náhle, možno ho nenechať nejak dlho sa pripravovať a náhle ho vlastne vyzvať do toho stretnutia. A možno práve vtedy potom zistíte, čo naozaj ten človek cíti a tie srdcia sa dokážu prepojiť. Takže podľa mňa vám vaši spirituálni sprievodcovia radia, aby ste sa poobzerali na tie možnosti, aké máte, aby ste možno vyčkali, nie vyčkávať, aby ste sa teda poobzerali, aké máte možnosti, ako toho človeka kontaktovať a vlastne v podstate nejako nejakým spôsobom ho proste vyzvať, nenechať ho dlho čakať, čiže takým rýchlym, ako keby dá sa povedať, že rýchlym úderom na neho zaútočiť, ale teda myslím tak, že ako prekvapiť ho. Tak, prekvapiť ho a stretnúť sa s ním a tie srdcia otvoriť. Otvoriť svoje srdce a možno otvorí sa aj to jeho srdce. Čiže toto je rada, myslím, ktorú vám chcú dať. Dobre, ideme si zistiť, či ešte niečo vám chcú iné povedať z týchto kariet, spirituálni svetelní sprievodcovia. Nie. Pozerám ešte na tú štvorku pohárov. Takže áno, prijať tú príležitosť, poobzerať sa. Už vidím, že ste to niekoľkokrát asi skúšali. Tie 3 poháre možno naznačujú, že už ste skúšali tú osobu nejak kontaktovať, nejak sa s ňou stretnúť. Ale teda ešte máte nejakú možnosť, ešte sa vám niečo ponúka, nejaká príležitosť dostať sa k nej bližšie, prekvapiť ju a otvoriť jej srdce, aby ste doň videli jasnejšie. Dobre, takže už nič. Ešte sa spýtam, či chcú nejakú radu pre vás. Takže chcete nejakú radu pre tretiu skupinu? Áno, takže vybrali nám tieto karty, anielské rady. Dobre, tak sa ideme pozrieť. Z zadnej strany vyzerajú tie karty takto. Dobre, no, takže ideme zistiť, či vám chcú dať nejakú radu.
Takže, čo by ste poradili tretej skupine v ich situácii? Ešte nám teda dve karty, zistíme, či chcú obidve. Aha, dobre. Dobre, takže vyšla nám táto karta, bola sa to, že v zotavení. Inak túto kartu vidím prvý raz vo výklade a ste pripravení. Takže mám pocit, môžeme si pozrieť, čo nám v tejto knižke sa naznačuje ohľadne týchto kariet. Ale predpokladám, že bez toho, aby som sa na to pozrela, tak myslím, že vy ste sa naozaj zotavovali, možno z toho sklamania, alebo z tej snahy vlastne za tou osobou prísť, nejak ju naozaj postaviť, ako keby pred seba, aby vám čelila, a ono to vás vlastne vyčerpávalo. Už niekoľkokrát ste sa o to pokúšali a tá osoba vám vždy nejak odolala. Ale teda teraz ste vlastne už ako keby zotavení, už ste pripravení na to, aby ste sa jej ešte znova postavili, aby ste ju ešte raz skúsili ju vyzvať k tomu, aby vám teda otvorila srdce. Aby ste to robili naozaj tak náhle, lebo ste proste na to pripravení a tento raz vám to môže výjsť. Tento raz vám už tá osoba proste neujde len tak, už sa proste nebude, už sa jej proste nepodarí toľko sa brániť. Takže ja sa ešte pozriem, čo táto karta znamená. A táto karta, ste pripravení? Takže dáme zatiaľ sem. Položíme ich teda zatiaľ na tieto tarotové karty a idem sa pozrieť, či nejakú informáciu k ním získame. Takže zotavený. 61. Čiže vlastne svetelné bytosti sa vás snažia podporiť, aby ste teda to ešte skúsili, aby ste to nevzdávali. Naozaj to môže byť niekto, kto vám je srdcu blízky, pretože tá dvojka, je to samozrejme vaša najbližšia rodina, čiže to naozaj môže byť partner, partnerka, môže to byť nejaký možno súrodenec, môže to byť nejaký možno priateľ, možno niekto kolega z práce, ktorého máte radi, takže proste je to naozaj veľmi blízky človek vášmu srdcu. Takže preto sa toľko snažíte. Áno, čiže táto karta naznačuje, že buď sa teda máte zotavovať, ale keďže táto karta nám ukázala, že ste pripravení, tak teda zotavovanie je vlastne dokončené. Čiže ste zotavení, ste pripravení teda v podstate pokúsiť sa znova prepojiť sa s tou osobou a vyriešiť ten problém s ňou. Dobre, čiže vlastne vy ste už na konci tej fáze toho zotavenia, že už ste teda pripravení. Už ste teda pripravení znova to skúsiť. Tak táto karta vlastne mi pripomína 9 palíc v tarote, kde tiež vlastne vojak v podstate bol zranený, alebo teda dáva si ako keby taký oddych od boja a pripravuje sa na ďalšiu fázu vlastne boja. Ale myslím si, že tu na to vlastne v podstate ide naozaj o to, že ste si odýchli a vlastne v podstate môžete to znova skúsiť. Vaše srdce sa zase troška zahojilo z toho možno sklamania. Vaše emócie sú už o niečo možno vyrovnanejšie, už nie sú také rozbúrené ako na začiatku. A už budete teda vedieť jednať tak rozvážnejšie, budete vedieť naozaj tú osobu prekvapiť a nejak proste sa s ňou, nejak je proste otvoriť to srdce, aby vám ukázala tú svoju pravú tvár, tie svoje pravé emócie. Dobre, takže idem ešte skúsiť zistiť, či ešte vám chcú vaše spirituálne sprievodcovia niečo povedať. Dobre, tak ešte vyťahli tieto karty. Tea Leaf Cards. Tea Leaf Fortune Cards. Takže to sú ako keby karty
vlastne lístkov. To sú také šťastné karty. Dobre, možno vám chcú ešte niečo povedať. Skúsim zistiť, ktoré to sú. Takže týmito. Dobre, túto kopu nie. Dobre. Vybrali vám túto kôpku týchto kariet. Nie sú dve v tom balíčku. Vybrali túto. Ideme zistiť prečo. Čo vám chcú povedať. Dobre. Dobre, takže čo chcete ešte povedať, prosím, tretej skupine ohľadne situácie s týmito kartami. Takže hovoria o teapot. Deep friendship with someone of the same sex. Čiže asi mám radia, aby ste sa možno skúsili s niekým stretnúť aby ste sa teda s tou najbližšou rodinou skúsili možno stretnúť na šálke čaju. Ale tiež to spomínajú hlboké priateľstvo s niekým z rovnakého pohlavia. Čiže ak ste muž, tak toto máte priateľstvo s nejakým mužom a ak ste žena, tak máte priateľstvo so svojou, s inou ženou. Čiže vám podľa mňa radia, aby ste naozaj to priateľstvo sa pokúsili udržať, lebo je hlboké. Vidia to aj oni, tie vaši svetelní spirituálni sprievodcovia to vidia. Čiže myslím si, že vám radia. Možno aj, aby ste teda skúsili pozvať možno aj na tú šálku čaju tú osobu. Ešte skúsim zistiť, či vám chcú niečo poradiť. Dobre, takže ešte vybrali 3. No, veľmi vhodne pre náš výklad, čiže affairs with family, znamená to teda záležitosti s vašou rodinou. Takže naozaj chápu toho človeka, tohto človeka, ktorému sa chcete priblížiť, s ktorým chcete ozdraviť ten vzťah, tak vlastne chápu ho ako vašu naozaj blízku rodinu. Takže skutočne vám chcú teda naznačiť, že vnímate to vnímate to správne, že je to proste dôležité, lebo tá rodina, to je vlastne rodinný strom, to sme my, tieto vlastne v podstate lístky, ktoré vyrastajú z tých koreňov, teda vlastne v podstate korene to je náš domov, to je naša rodina, náš rod a z neho vlastne my ideme ako ďalšie generácie. Ale my sme spolu jeden strom, sme jednota, takže sme rodina. Takže vám naznačujú, že áno, neberiete to zbytočne tak vážne. Je to tak. Rodinu treba vlastne v podstate naozaj si vážiť a treba vedieť robiť kompromisy, treba si rozumieť, treba skúsiť vlastne uzmieriť sa, pretože to sú tí najbližší ľudia na tomto svete, ktorých vlastne máme. Takže berú to tak, že áno, je to dôležité, nie je to zbytočné, pokúsiť sa vlastne znova. Čiže vás podľa mňa s týmto tiež podporujú. Ukazujú vám hĺbku vášho úmyslu, hĺbku vášho čistého úmyslu znova s tým človekom sa stretnúť. Pretože myslím si, že váš úmysel je čistý. Táto dvojka pohárov to naznačuje, že máte čisté úmysly. A myslím si, že čisté srdce má aj ten druhý človek, pretože inak by to nebola dvojka pohárov. Takže myslím si, že toto vám chcú vaši spirituálni sprievodcovia ešte naznačiť. Dobre, takže ešte skúsim, či vám chcú niečo povedať. Ešte skúsime teda. Takže vypadlo nám niekoľko kariet. Pokladám, že len mojou nešikovnosťou. Aha.
Dobre, takže vám ešte chcú ukázať toto. Teardrops, great personal sorrow, čiže veľký osobný smútok. Takže myslím si, že možno vyjadrujú pochopenie k vám, že aj vy pociťujete ten smútok, že vás to ťaží, proste to, čo sa deje s tou vašou najbližšou rodinou. Ale myslím si, že vám aj naznačujú, že aj tú druhú osobu to trápi. Že jej ten pocit je veľmi podobný. Lebo táto dvojka vlastne... Dvojka pohárov nám symbolizuje aj to, že je tam rovnocennosť, takže aj rovnocennosť možno v emóciách, čiže aj ten druhý človek sa trápi. Takže určite to nevzdávajte, určite sa pokúste spojiť sa s ním, nejak ho prekvapiť, možno ho pozvať na nejaký čaj, nejak ho proste vážne, proste jednoducho zasiahnuť do srdca, aby vám otvoril sa, aby vám povedal, čo vlastne naozaj cíti. Dobre. Takže druhá skupina, ďakujem vám pekne za vašu pozornosť. Ja dúfam, že rozhľadnite sa, že sa rozhľadnite okolo seba a zistíte, aké máte ešte možnosti. Ste zotavení, ste pripravení a naozaj sa vám ponúka príležitosť, možnosť, ako tú vašu najbližšiu rodinu kontaktovať. Takže nevzdávajte to a určite sa s ňou znova prepojte. Takže, pretože tým vyliečite nielen seba, ale aj tú osobu. Aj tú vašu najbližšiu rodinu. Aj ona čaká na to uzdravenie. A možno nemá toľko odvahy, skrýva sa vám, ale nevzdávajte to. Pretože to môžete zvládnuť pre seba aj pre ňu. A ozdraviť tak váš rodinný vzťah. Nie už je pokrvný, nepokrvný, na tom vlastne v podstate niekedy neúplne záleží. Aj záleží na tom, čo v srdci máme navzájom. Že sa vlastne ľúbime. Dobre, takže ďakujem vám pekne. Tretia skupina, dúfam, že sa vám výklad páčil a ďakujem vašim spirituálnym sprievodcom svetelným, že nám pomohli takto spolu sa prepojiť a že vlastne odovzdali vám tieto správy a privedli vás pravdepodobne aj k tomuto výkladu. Takže ďakujem vám tretia skupina a dúfam, že sa uvidíme i pri ďalšom výklade. Ahojte a držím vám palce.